Takže čau ľudia, môj jméno je Gamesplayer.sk a ja vás vítam u ďalšieho videa z Rifišao. V tomto videu, ako ste si všimli, dal som práve nový level. Teraz si idem otvoriť pár fishboxov, je ich 8. Tak uvidíme, čo v nich bude. Prvý, čo v ňom je? 7 energie. V tomto? Mučné červy, výborné. Tak, meso, ešte lepšie, to je paráda. Nejaké dobré fishboxy dneska. Super, no, hm, chcem energie, ne je moc dobrý, čerešne, ty mi padajú v poslednej dobe, a ďalšie meso, super, takže, koľko máme mesa, 30, že by, ne 20, nemal som žiadne, dobre, každopádne, dosť tak, toto bolo, toto bolo všetko, čo som vám chcel predviesť, samozrejme, ako vidíte, nový level, a potom aj, 8 fishboxov. Takže toto je ďalší diel zo série otvárania fishboxov. Takže... Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. A ja sa s vami lúčim. Pri ďalšom videjku. Čau!